prežívame tretí pôstny týždeň. V dnešných čítaniach nedele, ktoré nám cirkev ponúka, počuli sme o vode, ktorú Boh dáva svojmu ľudu. V poslednej dobe, v posledných rokoch, takmer každé leto prežívame veľké horúčavy, v ktorých býva veľké sucho. Keď slnko praží, zem zostáva tvrdá, vznikajú v nej trhliny, do ktorých môžeme vložiť takmer celú svoju dlaň, rastliny vednú a usychajú. Ale keď potom príde vydatný dážď, zem znovu začne byť mokrá, začnú na nej rásť rastliny, začne byť krásne, zelené prostredie a trhliny sa strácajú, často sú zaliaté blatistou vodou a už nebolo vidieť, že zem bola suchá. To spôsobuje voda. My veriaci prežívame obdobie pôstu, tretiu nedeľu, kedy si uvedomujeme, že máme sa zbavovať toho, čo nás od Boha vzdialuje. Máme sa začať postiť v tom, čo bolo prekážkou na ceste k Bohu a prijímať Boží život do svojho vnútra. Svätá Terézia z Lízie povedala, každý človek, ktorý si myslí, že vlastnou silou sa môže priblížiť k Bohu, veľmi sa mýli. Nikto z nás sa nemôže obrátiť zo svojej sily, hovorí Terézia. Potrebuje k tomu milosť Ducha Svätého. A práve neskôr v Evanjeliu vysvetľuje Ježiš, že živá voda to je Duch Svätý, ktorého majú dostať tí, ktorí v Neho, v Ježiša, uveria. A preto aj v tomto čase pôstu, keď verím, že už sme urobili niečo pre svoju spásu, nejaký ten skutok, nejaké zrieknutie sa v toho, čo je prekážkou na ceste k Bohu, nezabúdajme na tú podstatnú milosť, na ten najväčší dar, ktorý na ceste obrátenia nám pomáha, a to je živá voda, Duch Svätý. Dennodenne v tomto čase pôstu zvlášť ho vzývajme, modlíme sa k nebu, aby nás on viedol k Bohu. Aby nám on ukazoval, čo je v našom srdci, na čo máme popracovať, čo máme Bohu odovzdať, aby sme sa mu mohli priblížiť. Svätý Alfons z Liguori povedal, rob všetko tak, ako by záviselo iba od teba a dôveruj Bohu natoľko, ako by všetko záviselo iba od Neho. Čo svätý Alfons chce týmto povedať? To, že na svojej spáse máme spolu pracovať s Božou milosťou. Rob všetko tak, ako by záviselo iba od teba, teda prilož ruku k dielu. Apoštol Pavol nám to hovorí iným spôsobom, s bázňou a schvením pracujte na svojej spáse. Ale dôveruj Bohu natoľko, ako by všetko záviselo iba od Neho, to je zase otvorenosť srdca. Aby sme si uvedomovali, že nie svojimi silami môžeme prísť k Bohu, ale že On nás predbieha svojou milosťou. Je to ako ten dnešný krásny žalm, ktorý sme mohli zachytiť, 94. Pane, daj, aby sme počúvali Tvoj hlas a nezatvrdzovali svoje srdcia. A tak v ten čas, ktorý nám ostáva v čase pôstu, prežívajme ho v bázni na pracovaní svojej spásy. Robme čosi preto, aby sme sa priblížili k Bohu, ale robme to s otvoreným srdcom. Nejako židia v Meribe, ktorí síce od Boha vodu dostali, ale Boh im vyčíta tvrdosť ich srdca a nakoniec mnohí z nich zahynú na púšti, lebo Bohu neveria. Verme Bohu, že On si nás hľadá, že On ide prvý v ústretí nám a nech toto naše hľadanie je odpoveďou na Jeho lásku. Aby to, čo robíme pre svoju spásu, to zlé, čoho sa zbavujeme, mohlo byť radosným kráčaním k Nemu, aby nám to pomáhalo v posvecovaní nás i našich blížnych. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.